Od budúceho týždňa sa začnú práce na zaradení križovatky pri železničnej stanici do systému inteligentného riadenia. Práce budú trvať do konca júla. Počas oprav semafory nahradí dočasné dopravné značenie, preto v tomto úseku počítajte so zdržaním a zvýšte opatrnosť. V zariadení pre seniorov na ulici Terezie Vansovej mali deň otvorených dverí. Potenciálni klienti si mohli vyskúšať stanovištia s aktivitami, prehliadku zariadenia, rikšu či virtuálnu realitu. Taktiež si užili bohatý kultúrny program. Trnavčania vytriedili v minulom roku viac ako 3500 tón odpadu. Oproti roku 2021 vytriedili o 650 tón viac. Aktuálna hodnota recyklovaného odpadu v našom meste je 47%, čo znamená, že takmer každý druhý obyvateľ recykluje.